insertion point. What the fuck you saying, Robert? Watch out, man. What the fuck? What the fuck? Mine AVP. Mine AVP, mine drone Charlie. Drop Charlie off the stairs. What the fuck? Je to bot Brento, bot Charlie od Ostostrelec. What the fuck you doing, Robert? What the fuck? What the fuck, man? What the fuck, mine AVP? Drop Charlie. Drop Charlie. Green, you. Sorry, not green. What the fuck you doing? What the fuck you steal my ace? What the fuck? What Franco? Musíte rozprávať do hry. Enough of the friendly fire. What the fuck? Hardy, just grab it, Acho. Throwing fire. What the fuck, man? No. What the fuck, man? You know. What the fuck? Hardy, Jesse. No ja to jebem, kúkaj tu, koko mi dá hlavu. What the fuck you doing? What the fuck, headshot, drop AVP, mine AVP. What the fuck you? Drop my AP. Orange. You can drop my AP. Da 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 da. Arif, why so noob? Hello team. What the fuck hello team? What the fuck drop a mine AVP? Ruski? Come on, chop chop! Robert, to už ide do pizdy s tým ruským. What the fuck? Nevie ani slovo po rusky, a nechcavuje piť. Hej, suká, bľaď. Pekne si cegaj z toho húbušek, je zlomenul asi 5 veci, čo znal slovo. A hlavne ani slovo neznal po rusky, hej, no pekne, Peter. Čiže sme počítači, že suká, bľaď, je to si 5 slovo. Ty čo, poďte, choďte tam, choďte rýchlo, Irašníke. What the fuck, Miro? No, strieľaj. CT, pekne. Mám piči, mám bombu. Za vami? Ne. Ne, tu je, nečutí ho. To ja neviem, prečo som tak zle počul. Keby za nami, hej, že keby za Peťom. I want my guardian, vidíte? Kurva, monkey business. Hráče? Tam máš napísané, že... What the fuck? What the fuck, čo si tak ticho? Ardy, rozprávaj sa, kurva. Ardy, Ardian. Zlatko moje. Čo kurva, ja som... Ciko, koko. Ja som ti dával, že ťa busnem hore, ale ty nič.
tam nesu, idu na Ačko. Ok, už nesu. No a kurva, nie wierzę. Ty znajdziesz o tym, że ja chodziłem za BT, to szpinę, da? Jest tak lepo, nie ma już tak nas. Jego jest kokan. Mamy fullback, chłopcy, hej? Let's make this right as rain. Deploying decoy. Ardy, rozprawaj. Prečo nie rozprawasz, Ardy? Chodzę mi od to, hej? Co chcesz? What the fuck, Robcio, chcesz? Pojdź tu cię busnie, Miro. Miro, tu cię busnie, a może strzela, hej, tam zbiegło. Skać! Ty ho dasz, Digon, ty si lepszy, go. Dal som ho. Išiel na Ačko, išiel na Ačko. Ale bomba ide. Ja som ho nahitoval, on má bombu. Ja som ho nahitoval. Ty kokos, to čo je za Deagle? Bronze deko nechcem, ale toto Kamiko, Drago. Kde? On tam... Pit, pit je, pit je! To je pit? Hej. Tam? Hej, hej. What the fuck you doing, man? What the fuck? Shut up. Noob. Go to sleep, kid, go to sleep, kid. Ardy, chcesz leczo kupić? Ardy, pytam za cię. Go. Segin. Ardy, rozprávaj. Ty si to posiel, Miro, nie? Konec. Hej, no, Mirku, už nebude... Ja! A čo som zrobil? A kurva, to je kapeter! Jeden. Fakt? Bomb, what the fuck, bomb, hey, man, what the fuck you doing? Orange, you know, what the fuck? Plantuje. Miro, aj Miro. Zľava, Miro, zľava ide, zľava. Zľava? Sprava, teraz sprava, sprava. Sprava. A sprava ešte jeden. Nie, on bol nad... Sprava. Ja som, viete, že tam, ja som to chcel defuse, ale nes... Však, pri fire ti nič nehovorí. A tak defuse. What the fuck, man, you know, what the fuck. VIP, počítaj sa. Všetko najlepšie k narodeninám! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Kurva! Koho si to? To neznam! Znáš, koľko mal? Ani ja neznam, koho im hitnú. 5 a pak mám ešte 25! Ale určite nie toho šomene. Určite nie. Robo, tam ty holo. Daj! Robert dostal hlavu. Víš, kokote, já jim ti nehlel... Na chuju, a to mení hunu, už jsem dísat zajebal. 40 HP left. What the fuck, man, save it, man, what the fuck, win? Toto je kruté. To je můj green. Zelený. Mieszka, co to dzieli? Robisz mi z dementy. Żywa, cieplo, ciep. Ta niebieska, nie, niebieska. Ja Robowi nie rozumiem ani słowo. Ja się śmiję z toho, co, jak mu to śmieje. Idę mu. Kiedy mu tak... Hahahaha
Oh, sorry. What the fuck, you sorry? Sorry, orange, orange, you noob, orange! Pomarańczowy! Pomarańczowy AFK! Nieee! What the fuck, fuck, Blue? You die, why you die, Blue? AVP, mine. Oh, fuck. Hej, pozri sa na ňu. On toho snažil ucinkať na smrti. Už jadu, ty kokot. Moja sprem zostala na balkone. Na ňu. Už mar po ňom. Poď gečko, poď. Asi na Bčku možno, ne, alebo na Ačku, ja neviem. Na Bčku, na Bčku. Pekný je, hejže. To čo ja viem, akože hej, po piči, len lacný. Stisne v F-ko, Oren Agni. No, bo ty máš bak z drahé skinny, debil. Však Akačko jeho je strohoj. 30 eur. No. Akože, to je lacné. To postoje 10 eur. What the fuck? Easy, EZ, na peš, EZ. Že ak diem? Terrorists win. Ešte sa okúpať, bo smrdiam. What the fuck, Ardy? Majne MP7, drop me. Banana all. You like to jump on my banana? Choď tam, choďte na banán, rýchlo. What the fuck, banana? To som asi nezabil, čo tam skočil? Ne. Second mid. Hej, tam je jeden. Taký ma byču, ste sa zdvihol, že čo? Že kuk, ale Robo, hlava. Kuk, hlava. Oči byču. 60, 28 až 16. Á, to je Franto, no to nič. What the fuck you doing? Fuck you. What the fuck, Green? Мешка, что ты делаешь? Пошел нахуй. Чек да. Молодец. What the fuck? Fuck you. Fuck you, blue. Noob. It's my birthday today, you know, I'm 18. I'm sorry you mute me, but you know my friend is what the fuck? Dotson, do you want boost? There. Throwing smoke. Okay. Grenade out. Minus 20. Throwing fire. What the fuck, Yellow? What the fuck, Yellow? Yellow, what the fuck? Co chcete? Fuck you, fuck you. Fuck you noob, fuck you noob, you stole my ace! Za nadávku. What?
Aj tak beast. Uuuu, zajebíšče. Aj taky neprežije. Ne? No, what the fuck, yellow you noob. Noob. Tam bude mone metal. Ej, tam bude mone metal. Tak nemejč. To tam je napisala konzola. Toto mne je konzola. Akože hra hovorí, že nemá updateovať, ej. Green, Bobo, drop me, my name VP. Bobo, my name VP, drop me. Drop me, fuck you, fuck you. Drop me. Ja nemám. Aha, my name VP. Smak ho aj ty. Dobrý, ja ti kúplu, poď, ja ti kúplu. Ja ti ho kúplu. Maješ tam ho, nekupuj to, pičo. Ani vestu nemôžu, si šo? Vestu môžeš, kupuj. Ja som nechcel. Ja tož nechotil. Kde sú? Nie, pekne, chotil. Hej, bombáčko, bomba, what the fuck, noob. A ja už budu ošmarenejší, už vždycko hitnú takoho. Takže granáty si nekupu, niekto mi nevíste to strelec. Okej, minus 32. Minus 32 čtyroch. Hej. Bohaté, že mu do nuchtí strel. Do nuchtí, do šetru. Nevadiť, nevadiť, slúchaj. Jeden do digvo. Slúchaj, bavím sa. Dvaja sú piť. Dvaja sú piť, tam, napravo. Áno, tam sú dvaja. Videl si ho hlavu inač. Ja nie. What the fuck? Tak, bo poďme inferno. What the fuck, noob? What the fuck, inferno? What the fuck, noob? Aj keď čím ďalej, tým viac zistujem, že to není mapami, ale nami. What the fuck, my name AVP? Bič, Charlie to trošku troli, ne? Nie, ja si myslím, že on daje nám všetko, čo môže. Ne, baviť pištoľkami, majú 6000 kúpiť smitku. Včera ja im to proste nikdy trolil. Čo už? Idláčko, idláčko. Idem pomôcť. No tak toto mu neverím, ani to tu piču. Čo má medzi nohami? Robíš piču. Na mide sú, keď to je mide. Banána to piču. Bojem papa banána. Všetko najlepšie prajem, veľa šťastia a zdravia. Ježiš, keď ste, ty mu ani neodpíšeš. Ty si egoista. Ty celý večer prosiť o napísanie a mu napíšeš, že majete v prdeli. Ty egoistická piča je nakurvená. Ja to doraz vymažu. Ale modro oky krpec to napíš. Hej, ale Peťo Inatko hodinu dozadu ta tomu neodpíše. To je piči s tebou. A kde to napíš? Hello. What the fuck, yellow? What the fuck you doing? What the fuck? Ja snažím sa vyhrať. Your mama. Teraz sa stane, ne, že raz poviem, že ja myslím, že tvoja mama, ne? Si hovorím, že krva, však to je moja mama. Nepríjemné. To kto si tak nadaje? My dvaja zmyšľam. To na všetci, tak na všetci cigáne si to... Tu cigáne smrdia. A mu najlepšie je, nie, že to... To tvoja sesternica, to moja sesternica. A vtedy to... Okej, ja mám piči, však ja len hlavy dostávam. Kurva! To piči! Áno, prdele. Peť, tam bol, no. Tam bol, no. Či nie, však náš tu zdraví tam bude. Miro, toto vymaš.
please. Pranto, kup sebe vesku. Tak jem to vidí, Robo. Move it, move it! What the fuck you doing, mom? Report. Počkaj, kde? Čo sa stalo? Čo sa stalo? Laying down smoke. Nie, ja som pravil za toho akáčko. Throwing smoke. Díky, Robo. Čo keby ste prestali zamierať? Všetko je vidieť. Kurva, Petek za tobou! Ori, schove mi vojdy! Ja jebem. Hej! A jak to, že do piče, že to má ešte tú piču a Miro má aj môj výpo? Lebo si ho dropol na zem. Hore, piču, on ide Ačko. Nie, ja som Peťa vyhodil a povedal som, nech si kúpi vestu. Hej. Mhm. To Peťo hodil, ne? Vidíš? Pet, vidíš to? Papci, jak to, že ja som fuk posledný do piču, ma to nie je. Aha, no, tak aspoň nie som posledný, no. Bebečko, ne? Asi hej. What the fuck, neznajte mi polisty? What the fuck, blue. Ja som videl ruku a som nevedel, čo to je ruka jeho. Čo si myslíš, že to je pod pazuchy? Videl som ruku, ale myslel som, že je to noha, tá som nestrelil. A ja som sa netrafil. Posledné kolo? Nie, ešte nie, ešte dve kola a potom bude posledné. Ja viem, chlapci, ja už viem počítať, hej? Ty tri kola, Robo. Hm? Ty tri kola. Nie, stream 2. On to tak, hej. Get up! We're going in! Stream tu 3. Smoke! Ja sa račo snažím a nejde mi to. Robo! To je špíno, však tam že nikoho neje. Vidím. Aj tak pojďte horit, to je kako. Jako šumlý hápko máš, že 70. Na Ačko jde, jdete na to na Ačko do piči, čo nechce nejde na Ačku. Oh, ty pekne, tam prišou. Ale chuj, už jde na Ačko, jde na Bčku. Tak to mi dal follow. Domíku, to je hezpo pohárny. No a ne. A to všetko ďaká vojnám. Mirku, ty to vidíš? Ne, akože nie, nevidel som ho. Petr, ty si... Nej mi poli byť prdel. What the fuck, prdel? Prečo nejde obraz? Lebo si autík? Lebo sa tu jebem z... Víš, nejde obraz, tak to len jak tranzistor zapnul, ležej, sluchať, chuj. Ach, bože môj, to... What the fuck, bože môj. Decoy's out. What the fuck? Ja som ho skoro trafil decoyom. Koho, mňa? Prečo mne hovorí noob s tým, keď on je nejaký, neviem. 8 kilo ma, debil. 8 kilo ma, hovorím. Kurva, ja pierdole, shit! Robo, skoro ma kikol. Na, tu ma ješ. Hazím granát na banánu, pozor, utekajte všetci. Grenade out. Diamond net. Counter-terrorist win. Who saved you, Evo? What the f... What the fuck save Evo?
Ardy, rozprávaj sa s nami. Posledné kolo či ešte nie? Hej. Nie, posledné. Hej? Ardy, rozprávaj sa s nami, prosím. Remove any doubts in your head. It's us or them. To zbytočne, Umiero, si si posral. Ja? Deploying flashbang. Ty, budeš píkať. Throwing smoke. Flashbang. Laying down smoke. Throwing flashbang. On normálne v smoku stal oproti mne. A kurva, ja neviaže! Ja neviažu. Kto ťa neviaže? Ja ti zaviažu, šo šnorkel, že? Zaviaž mi poštú šnoru. Kurva, jak som sa zľakol, fuj! Fuj, bľuj, bľuj, viečo, bľuj. Bľuj, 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 bľuj. Bešukada, bešukada, ej, ej, ej. Aj, to piče, neviem, jak sa to povie tomu miestu. What the fuck, noob. What the fuck, noob. Nemám pocit, že ty je znám hváriu, že sme debile. Ježiši Kristi, no človek ma je u sebe cerob a sa hnívať, no jej. Krásne narodeniny má, že? Keď Miro je debil. Ja! Ty koko, normálne, že mi do mňa tu zrobia, neviem. Na tebe jediného, jediného. Au, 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 do piče, nie! Ste priepáni normálne. Au. Ty koľko to píš. No ale ja som chcel do čože pridať. Falšim 38. Robert, tam D a doprava. A tam ho uvedíš tak. Pekne. Ty môj kokot, zasa. Jenček, môže práve steka. Čo? Zvaril? I am throwing a flashbang. I am throwing smoke. Fire. What the hell? Však takto zabijte toho na CTčku, ci môj kokot. Akože vravím, že ideme Ačko a vy kurvi čo robíte? To je jedno, oni neviem čo pozerajú, čo streľajú. Ja sa musím starať o všetko, ale sme tam traja. Ty musíš sa starať o všetko. Starať, som povedal. What the fuck you say? Ardy, učíš sa v škole angličtinu či nemčinu? My the AVP, you know. Až odpovedám všetko. Prečo záznam hry mi to mení, ty kokos? Za tobou chuj. Jeden, jeden. Easy MVP, what the fuck, no. Aha, ty už nemám nápad, pekne. No čo, ideme to vyhrať? A nie. Teraz nemám náboj a moje AKčko debil. Let's go, let's go! Aj, díky za to, chlapci. Dobre, ja.
cením, že cení tě. Tak by ty ne pamatuješ, jak to dopadlo minule na Itálii? Si byl v toho? On Milku, ja znam dobro plan. Ja mi da hitamo malo, strašno malo HP. Ok, ja malo lavo, Martina zapri, ja utjekam. Dobri. Dobre. Kurva, banana! Banana, banana, banana! CT, One City. Ty čo robíš? Kde sa plentu? Na tom modrom. Justice nikoho nezabil, ale spôsobil 292 poškození. Majne. Akáčko. Majne. Ja mám Galil, ty si to zobek. Ja som teraz Galil expert, ej, kúkaj na mňa. Budú hlavy lietať, zober si to akáčko. Come on, let's go! Flashbang! Flashbang! Throwing a flashbang! Kurva, s vami. Nie s vami. Kurva, do piči, nič nevidím. Koko, tak to je smoke, hej? To chodíš baviť takú špinavú hru, to špinu je. Sandbag, za sandbagom je. Ja viem, ja som ho videl. Aha, ok, chlapci. Oh, po piči. Oh, Ardian, prečo nie minus 100? Ja som napríklad dal jednému, že... Ukaj tu. Bonub. Borobo, to je debile. Aha, Borobo je, že Bonub. Ale ako to máš pravdu, to je skok to isté. Tako isté jak... Pranto? Poď si ma mutnúť, či nie? Oh my god, man, you are a pro player. MLG, pojď, MLG. Ja mu naseram. Ja mu naseram na LG, ja mám Samsung. Ten ktačí smí. Díky, díky. Vypojí na banáne moje, sobe chci si dať. Robert, to je. Proste skakáť, jemu píži to tu. Hrali tak, tak. Miro, povedz mu, what the fuck, green noob, mine AVP, Chardy, Ortostrelec. Yo mom. Zostaňme všetci na té spawne. Hej, zostaňme tu všetci. Hej, Mirku. Nie, musím povedať, nie, kokotiny do piči. Oj, Mirku, naša, to je naša spása. Bude z tebe, vúrke. Miaso i kobaso. Bude meso shoulder, krater debil. Zvoním vám do války, chlapci. Nikto nezostáva na té spawne, no my. No tak je to tu vzera, kúkaj toto. Doučka tu je. Čo? Akože keby som bol presnejší, no tak... Dostal som jednotku. Dostal som jednotku, au. What the fuck?
sami jestem wystyglił, debile. Wystyglił, szanie, jeżeli nie widzisz, tylko mam naboju. Byłbyś znowu wystyglił. Wystyglił do dzwonczyka, no. Zostańmy tylko na te spawnie, chłopcy. Mirku, bądź taki dobry. Poślij mnie koło, a i tak projedę na ajtak, też to masz pici. Zostań na te spawnie. Zrób si nakup, a wygrajmy to. Ale oni nas nie pójdą. Wygrajmy całą grę, robowo tak. Hej, hej! Albo jedna to zrobimy hlasowanie a pójdeme za CTčka a donutem ich vlkampity a vlhrajme. VTF docent. Juba Kalak, no docent. Nice. No, zrobte nákup chlapci. A zostaňme na te spawni. Smoke, košetko, grafite. Hej! Original, Ardian, ty čo máš za ono? Petek, grafit. Jedný, co? Decoy! Oni nepojdu kudá. Víkaj, mám zablokoval, pozeraj, kde to blokoval. Robo, prosím, daj mu hlavu. Zablokowałem wszystko. Throwing a flashbang! Mierę, chcę to. I am throwing a grenade! Idź. I am throwing a flashbang! Idź? Aj. Throwing fire! Dobra, idzie jeden sprawa, Migo, masz minus 61. Hej, ja widzę akurat to tu. Coś tam widział. Not a terrorist win. Ja ho jebę. Nie dobra taktyka, chłopcy, no co? Zostańcie wszystkie spawn, a ja pójdę pojemnąć chwileczko. Okay. Hej, bo tebe nevidím. No, čom asi? No dajte mu bombu. Come on, let's go! Throw in a flashbang! Aha, okej. Čom mňa bie? I am throwing smoke! Molotov! Mňa prenasleduje Robo. Kto? Robo. Docen. Zabij ho. Jaký docent, však to je Ardian, to pičo, docent je náčku, že? Ale docent do mene stíle. Mirko, co za to? Má to zostať? Čak sme mi piči, čo? Však to priebaná hra, dajš tak. Miro, ja nie som hra, ten bola stovička. Ja som pro hrať, hej? Musím hrať. Si kokot. Milo, ja som aj ty kokot. Hoď tam molotov do krbu. Docent, you are bakalár. Deplentnutý. Jeden je tu pri mne, kokotko. Napravo je. Za 50 som hitol, Ardy. Máš granát, hoď granát. Ako, ono to mohlo byť vyhrať, no. Ty skokot, môj jebaný skurvený, ne to jebaný bláty. Poď ťa prúhnalo, to je skurvo jedna. Ty špido, poha, boj zimie umúť. Ja tu zgalujem, pán, to bol holobo. A to chuj odjebe. Throw in smoke. Throw in fire. I am throwing a grenade. Decoy down. Flashbang. I am
kokot! Robo. No. Tu máš nic poznou, že nejím stup? Miro, Miro, on je hore na tom rebríku. No, všetci sú na banáne! Všetci sú na banáne! Kukud, utíkaj! No kurva, jíbohan! A ty jen ty si, jo jo, chlopče, jo, kriate, ja kripnú kočica, jo, ty dostaneš. Ja si normálne začnu zapisovať všetko, Petek, čo to na to? What the fuck are you doing? Kurva, jeden za nami, za tebou, za tebou! Come on. Dead rank, bitches. Easy, kompady, máš jeden. No, to správa. Bavil ma ten kompady. Tak ma zabavil, ty kokos. Také hlavy, aspoň sa uchodný. What the fuck? Mine AVP, drop me AVP. Koko, ty sa dusíš, ty sa smíješ. Boha, tak štartuješ MBčku. Znáš, keď mlinkuješ a nejde naštartovať. Marlen Žávi, či ty. Prdele. Daj tam len Itálii, Robo. Pozerajte Pekoša, bude iba. Nie, nebuď chuje. Hej! Ja dneska fakt nechoču deranknutý. No. Bože, zaštartuje. Máš vyjebány, že tak... Vůče krokať. Já už platím. Mně je zlé, jo. Kurva. Z toho jak štaktuje. Mutni sa na tomto, na CS-ku. Mirku! Míšo, poď nám pomôcť taktovať. Nie, Míšo, nejde CS-ko? Nejdeš tam CS-ko? Nie, nejde. No ide, štartuj. Čuješ, Míšo, poď s nami roztlačiť Roba, bo my nejde štartovať. O, chlopci, dám na šodáš tu. A jedna z tu neviem hrať. A však ani ja, ale dostaneme na piču, že takú, že poď ma jebať. Robo nás naštartuje. Jedna. Som pridal inovatívny prvok na môj stream. To je? Sa pozri sám. Tak to aj nerobieš tam. A hráme za CTčka. Za tečka hráme. No šartuj. No, chlapči, tak nás jedni teraz. To je srandy, ja tu mapu vôbec neviem. Nie je z Mercury Market. Nie, ja na tréningu jeho výstup.
shooting me. Mám 144 náboj, skvěle, tak dejte mě. A jo, rad jo. Akože výpo do píče ma nejeb. No ale už to naštartuje, hej? Treba ťa roztlačiť. A to nie až také vtipné. Keď to hovorím ja. Tak už aj Dian skúšačík to? Ja. A to je... To je jasný výzlok a mne ide naštartovať. Mirku, smíš sa, ale nestaneš na čum. Aj bičky. On má knife. Ja to neviem. On má ten... Čumný nožík mal? M9 bajonet, case hardened. Takže sme žili šuj. Ale to je mapa na vypa po chuj. On má bulldozer? Co je? Negev bulldozer. Mám aj MBčku. Rúžak z MBčka. V LKTčku. Áh, bože moje. Chcem vedať overpass radšej, než dust. Takoj chlapci, chcel ste gať. All together on A. Povedz už, že tu hra povedz nehráme. A, follow me. Ok, I follow you. But don't stop, please. Ok, let's rush. I don't know it. Mine AVP. Charlie. Tam bol jeden. Zomrel som. Tak ja som mal. Ja som zdekl. Tak úplne, že Peťo sa pozerá na CTčko, CTčko sa pozerá na ňo. A nie naštartovať. Yeah. Okay, okay, boss, what now? Lunar Kofta, you are a leader now. Let's try to sneak on B. Okay, follow me, my friend. Hard to put sami. I chuhad your ass. Chuhad! Mirku, stiš se! Volkuj. Kurva, to pičo! Majme volkovatý, majme bety nenapadní. Sorry. Ja som zabudol, že to si ty. Ty si bol taký nenapadný, ako letá v prvom paku. Kto ja, či kto? Letadlo v prvom paku. Okej, boss, what's now? One more eco and then let's try to whatever, I don't know. Okay, I'll follow you. Okay, I'll follow you. Good plan. Go. I eat kishle rybičky. You should eat kofta. Kishle rybičky. Kishle rybičky. Lemon. 6 HP left. Sorry man, I'm very sorry to attack you. I'm not always like that, you know? When I play on my own, I don't attack people. Only the enemy, not team. Okay, what now, boss? God, you are my god. Let's go to B. No, A. Okay, where is B or A?
Máš to na minimape. Ok, okay, let's wait for them. They might push. Ok, I'll follow you, my friend. I can just follow you. Stay here. And wait. Stay here for you. Here? Oh, come on, dude. Come behind you, man. He's up. Okay. No, come behind you. I got you back. Migo. Pozeraj Migo. Ja som to videl, hej. You can jump on the... I'm jumping, man. I'm jumping. Oh, guys, come on. On B side. I like this hole. Clean East, put it down. Come on. Petr, mu nedou louka pod autom. Oh. Najdi ty drona, najdi drona, jde za ním. Já ho nemám rád. Ja si... Akože vodka ma dal nezal. Presne tam, kde mi veš. Last have AVP. Na Bčku je AVPčko. Posledný. AVP on B, friend. Okay, you see me. Prečo? Oh, okay. Fuck. Where are you from, my friend? Are you from Germany? Yeah. Okay. Okay. Where are you from? Slovakia, but I live in UK, you know, United Kingdom and England and, you know. I'm yeah, from Somalia. Nice. I follow you both, okay? I don't have eat. Please send me some eat. Some food. You are bad for me. Serus, brat. Вот когда я забыл до пичи. Миро, следуй. Серус, брат. Мирко мои пичи, Мирко забивай их. Побежай там вот. Ага, можно бы. Мирко. Вот позови. Many you are krabica. Chlapci, ako sa máme? No, povedzte račo, že ak sa máme. Cítim to dneska na dera. Sa ma pýta jeden fanúšik, čo ma teraz followol, že ako sa máme. I go you to home, your home. Oh. No, to dostane na piču, Adrian. I got no friends and you will also stay at home and not come, so... You know, I come every month. I have 3 tickets, you know? Pojď to robo. Robo, jsme krabica. Elpsa! Ty jsi to jako byl stanu, čujem by si dala ty. Robo, jsme krabica! Ja mám gauju, tu ksedo. What ranks are you? Ty vidíš na rozkro. Ty máš gauju, tu ksedo, ja mám pod sobou hove. Hele, kuľko krve na plafoni. Boha, ja že šo som ispod hucici páriť. Robo, ten spudí z mou krty, ty. Seriously, guys, they are not that good. I've played with them a game before. And we could even win this. Neko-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 
Cash. Hey, hey, cock. I'm cock. Yeah, I have yeah, cock. Yeah, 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 I have a cock.
Nie, nie, to pure man. Nie, nie, to koptas. You know, dude, I like you. Respect that you from Germany. You have bad economics with the, you know, refugees and, you know, the bad, from Somalia, where my friend is from, you know, I'm sorry. On A site, 1 AVP. Throwing a flashback! See, I told you we can win this. Co działo? I'll my head. Earth told you that we can win this. But it's okay. Robert, rozprawiaj się z nim. Rob show, ja nie wiem. Sorry, what did you say, man? I said that I respect you, man. I don't have a friend. Yeah, me too. You know, man, I respect you. You're my leader. I follow you everywhere you go, okay? I too had your perdel. We together be one man, okay? Smoke. Ow. Man. Please, dude, stop trolling me. Man, I'm sorry if I'm trolling you, I'm sorry. Okej, okay, kurwa. Skały wam dostaje repo. Jak się pisze? Aha, tak się jest. Ty famas, to nie galil. Michku! Wykaz mu radość, on chodził report. A czekaj, ja się od niego pożyczał muzyku, ci sadajs. Oj Boże mój, ja sam nie wiedział gdzie jest, ani to, ja to tu nie poznam. Aha, ja się muszę dostawić, żeby mi to grało, hej, że... Audio settings... Ale to bude raczej skoro jak prehrávanie tej muzyki na pozadień, ale to není také, že plnohodnotné. Master round, round end volume, tu je. Tam na jedna však, ja gazda. Let's go, my brothers! Chobo, pojď, budeme na hlavička. Okej, idem. I'm throwing a flashback! This. Nie, to je Mirko tu. Kurwa, na dete. Jeźdź na parę zbyt, debil. Czekaj, ja budu. Och, Boże mój, Boże. Czekaj, czekaj, stupić. Hej, obludni. Musi być na swój stream. Mój arkabica. Na lewo. Hej. Ek, no, a to mnie zabił, no. Man, we are die. Co mi to nie do pici? Why do you even start a game like this, man? I don't get it. Because, you know, he's from Somalia and I believe in God, you know? Ah, okay. And Jesus walked on the water. So whatever. No, not so whatever. Do you believe it? Let's have some fun, okay? It's alright, it's... I'm fine with it. Ty špiču. Yay, man. Bobo, znajdź tak to na tym byczku. Nechoď tam! Arty, nechoď tam, je tam AVPčko! Robert, akože keď chceme buď iné na pani, čo mi zdal okolo nás bombu? Skruch. Na ľavo. Pekne Miro. Môžem jebať, ja dá toto. Ja nie, nie, ja nechcem ale pečko hrať. Do you believe in God? Nope. Do you believe in Merkelova? What? Do you believe in Merkelova? Is she your, you know, fetish? Let's go!
yeah. She's, you know Mil Fetish? She's fucking nasty girl. She's so horny. You know, I would spunk her, you know? I would spunk all the way at her, you know? Oh, you know what she might do? Poví James do Somálska a že Merkelová mi dovolila prýte ku ňomu. OK, chlape, te dostajte. One on spot B, very low. Pozeraj teraz. On mňa zabije. Koľko máš žabku? Ja nula. A koľko mám, vieš, jak ťa... Ja toto môžem! Ale vidíme, jak im na ňom ustojal? Mhm. Toto ja si zistil. Toto si mal mať na videu. Má je, môj stream je. Ale nevidel môj pohľad. Tabo sorry, že som bol živý. Toto nech sa ti raz nestáva už. So, man, tell me something about you, you know? Yourself, your hobbies, your interests, your CV. What is it like to be in Germany? Jak je dĺžka? Ja vás jem! Miro uhorel jak žid. Ja som neuhorel, ja som dostal AVPčkom. To nikoho nezaujíma. On je legionár. Come on, man. Tvoja čaja je kurva. Ohohoho, dobre. On dá Asia. Nedá. Mierko, kúkaj tu na môj Galil. Na tvoj Galil? Hej, po tebou je. On vyhoď, gečko. Vyčo je jedna, gečko. Robert. No? Môj Kevin. Ardian. Ty špina jedna na zagať. Môj Kevin. Ináč to už si vyokazoval. Môj Kevin. Môj Kevin. Davidku. Seď mi HP mu ostalo. Ináč, to nie je tak, že by som ignoroval vás, alebo kohokoľvek, len ja jednoducho nestíham sledovať chat aj hrať, takže keď náhodou sa mi stane, že ignorujem, tak... Majdach to z nich vypo? Tak no, viete, už to viete. Majdach to z nich vypo? Neznal, ja mám. Poha, tpeka dostane tot ban, uvidíš tpeka, dostane poblesku. To? Tato, čo sa tpeka pripojil a odpojil. Mhm, ja im piči. Muy que... Muy Kevin. No, prečo toto hráme? Lebo dneska silou mocou chceme dránky, nie? OK, kto sa pripojil? Mrožično. Mrožično? Bufe spielt im matchmaking, verdammte scheiße. Muy Kevin. Čo sa tam sadol vedľa teba, že nápadí tebe ku ohničku. 114 and you got your first kill, wow. Mom! Got the camera! Mom, get the camera, I got my first kill! Yeah, exactly, that it's like...
Bobo is retard. He's now starting MVHK. Oh my god, co jsem teraz dal. Pojďte, Bčko je čisté, Ačko je čisté. Uj, Kevin. Já jsem jaký beast. Maybe, with a lot of luck we could even win this round. So please don't fuck it up, guys. Minus 52, my friend. Minus 52 is luck. And his name is, I don't want to swear, but his name is Dick. No, I starting play. No, you don't start play, man. You're from Somalia, you need to think about your food and your children. I don't have friend. What about your children's? Na Bčku je chlapci. Pašek, já to... Ale já to tak chotím. Oni se nám vysmě... Heliko potvora. Ja. Das ist super Posen. Ja. Ich liebe ja sie es go. Nee, der Mui Kevin. Mui Kevin. Ach, halt dir doch einfach die Schnauze, Mann, du verdammten Idioten, ey. Hell, ja, im Pegel, pausen im Chinepeg, Mann, nee, wo du stannest, Koppe. A Mui Kevin, der ist. Počkej, oni sa z... Už sa na plente, na Ačku sú. Dobre, mŕtvi. Robo má 2 killy. Fúha, to už není sranda. On má normálne TAC 9 fuel injector, ty kokot. Ja si ho mohu kúpiť. TAC 9 fuel injector, to taký skin existuje. Hej, kúkaj tu, Ceši. Vidím, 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 pozerám na teba. Hej, kúkaj tu, vidíš? Roba teraz sa to vzad. To čo bolo, to vyzeralo jak ten kolotoč, nie? Sa to vzad dal. OK, I'll go B and you two go on A. Na Bčku je, na Ačku teda. Yes, man, he's on it. Very good, Sharky. Squeaky. Squeaky, squeaky! Toto ma znervozňuje, normálne epileptický záchod z toho dostanem z tej helikoptery. Nie, vážne. Vážne. Slochaj, tak nič, pôjdeme ho klikať o zembuch. Ste kokoti. Čuješ, tak tvoji epileptici sa stýkujú nehať. Chlope, čo viem, že si minule vyhral na party, prečo myslí niečo najlepšieho tanečníka? Hej, ja to šoviem si len po pivo. Idu Bčko. Bčko. Môj Kevin. Môj tože. Akože Peťo 4? 4? Akože nikoho to netrápi, najprv má dožeň a potom sa rozprávaj. Piči. Pozni. O zembu. Môj Kevin. Ej, alebo... Prečo toho bračeka volajú digitálky? Lebo nemá ručičky. Hej, ty koto. To čupíš. Nedu poň. Ajde Bčko. Au. Jaj. Ty chceš tiek, hej? Petek, toto dáš, Petek, toto dáš. Doper vyhnutý Miro. Už som dal kill s Diglom. Counter-terrorist.
Ja tu nevidím tam nikoho, no, neviem kde mám pozerať. Mirku, už... mám dačer pro tebe, hej? No jaký? Učiba 3 kily. Na maje to na 3 kily. Pozeraj Miro, toto tu mi zavezme 4 kily. Piču dostane hlou na midi. Môj Kevin. Je môj Kevin. Let's go, let's go. Davidku, jo musíš brať za svojho. Moje kapka ťa neučila. Ja som pán. No, a už zomrel. Ticho. To bolo fajn. Fuj to Miro, fuj to. Čo chceš kurva? Ja musím dať šiť. O, nie. O, dobre. Čak, mu vidím roku. Aj no. Tvoj Kevin. Á, nie, to je Krolsa. The bomb was in the tunnels on the way to A. Ja, there. Okay, now I'm gonna be there. Okay, he got headshot. You know, in Germany. Hello? Pardon? What's your mamuto? Ja som mu ako ani nečudu. This is it, my friend. To pokáže, že sme neaktivoval. Hej, aktiš ma vidíko, ja. Kurva, dávaj gáž, čo se... No, kurva. Kurva, to pojebávim. Miro, jak sa povíš po nemecké slochania? No, počúva. Šohunca mu jemu preskočil. No, počúva. Nože, jak sa povíš po nemecku, slochaj. Nerozprávaj do hry. Jak sa povíš po nemecku, slochaj. Aj slúchaj ňa. A čo ja viem? Ale po nemecku. Nemám šajdu. A kde ja, ty si Nemec. Slúchaj majne, slúchaj majne. Majne, slúchaj. Majne, orange, majne, ja. I nie ja, to. Huren Zimir. Huren Zimir, ja. Ich meine ja liebe Lipsk, ja liebe Germany, Deutsch, ja liebe Austria, Vienna. Meine Fresse, Alter, was haben eure Mütter bloß mit euch falsch gemacht, Mann? Oh, so you not muted me, okay. Miro, ty pičo, že mi povedali, že žiadne VIPa. Jak žiadne VIPa? Ja také nehrám. Však som vravil na začiatku, že žiadne VIPa. Komu? Aj CTčkám? Hej! A za to mne nebavili, nebo za začiatku bavili a pak nebavili. Asi 3 kola. Teda vôbec, nieký mi napovil, tak mne nebavili vôbec VIPa. Ja som to nevedel. Tak som písal. A ty si písal, to je pekné. Však si mal vedieť, nie? Aha, však Bčko hneď koho nás je. Miro, nožík, Miro, musíš dať. Miro, nožík. Bčke. Bíš Pečo, má vulka na chrbte. Za celý kompet poju, on má vulka na chrbte. Nie, ja neviem. Môj Kevin. Môj Kevin. Ja mám 3 kily. Tetrapal? Či jak sa volá? Si ho pridáš? Koho? A neviem.
Nie, typo, čo mi pozeral na môj stream, tá Tetrapal sa volá asi. Aha, toho vyjeb, tam ďal. Odkiaľ mám vyjebať. Neviem, nepáči sa mi jeho meno. Tetrapal. Mňam sa nepráče Roberta. Dobre, daj overpass, alebo čo také pre Boha, bo ma jebne. To fakt ešte chcete ísť, to fakt chcete dneska dranknúť. No čo? Hej, Petek, však to je náš životný sen. Dajte mi 5 minút. Chceš kvôli ty? Ide ma ja, chlapci. Môj Kevin. Kevin. Môj Kevin. Nefajte, chlapci. To choď. Hej. Choď si. Zmizni! Ideš ma vyfajči, Mirku. Samozrejme. Mirku, ja sa idem premenovať. Connection. Connect. Disconnected. Connected. Connect. Channel switched. Sa mi to asi rozjebalo, no samozrejme. Ďakujem za follow. Dúfam, že sa nebudeš nudiť. Dúfam, že si vychutnáš trošku retardovaný pleje od nás 4. Microphone activated. Kde sú všetci? A prečo ma nie počuť? Či ma ja mám počuť? Haló? Ahoj, ahoj. Jestli chceš, tak mi pošli svoje Steam IDčko, nebo si mě přijde do přátel a tě potom pozvu. Pokud se námi chceš rád. Tak jako já jsem si ten počítač kupoval asi před 2 rokma, jsem za něj dal asi něco kolem 1200 euro, ale já jsem si kupoval, že úplně nový i s obrazovkou, i s klávesnicí, se vším, prostě není to takový, že by se něco upgradeoval nebo nějak, takže by jsem měl obrazovku prostě úplně nový. No a teď při nahrávání mám okolem 200 fps, když normálně hraju například CS:GO na plný detaily a nic jakože do toho nemám spuštěného, tak se dostanu klidně až k těm 300. A tak, když máš peníze, tak je to lehký si pořídit pro počítač. Ale já preferuju, aby si poskládal sám svůj. Ty tu gazda. Ty.
Jinak vlastně já jsem teďkon asi 2 týdny nehrál, protože jsem byl na horách, takže co se týče mýho aimu a celkově toho hraní, tak mi to moc teďkon nejde. Tetrapala, kolik chceš dát do toho počítače jako penězí? Asi tak přibližně. Mě to zajímalo, víš, že za kolik si lidé kupují. Ardy, však je to aj tak jedno. Ty si myslíš, že na overpasse vyhráme? Možná nám potom proti nám dá aspoň gol dvojky, ďaká němu. Víš, tak to ber. Napríklad Robert, ja som si nekúpal po známostiach, ja som si kúpil z Alzy všetko, čo mám, hardware. Už som tu. Pekne. Povedme, že Silver 2 nejde s nami. A prečo nie? Však hovorí mi to aj tak jedno. To rovno môžeš zavolať, môže aj Roba. Však Robert je tu s nami. Je Roba. Išiel fajčiť a potom sa ešte išiel vystrať, povedal. Ježiš, toto ešte na hodinu času. Peťo, bereme Silver 2. To je úplne jedno, ale vyhoďte ho. No aj, vyhoďme ho. Ja nemám permisie. Na toto tu. Nech ho vyhodí robot, zbytočne. Celú hru viernu. Jak chcete. Ale potom tu budem za zlého streamera. Ktorý nechce hrať so svojimi fanúšikmi. A on je tvoj fanúšik? Hej, on na stream pozerá môj, teraz. No to nechajte ho potom, no. Pozerá Robertové štartovanie. Že to si ako keby teraz zavolal druhého Roberta? Že budeme 3 na 5? My friend, how are you?
Ardy, všetko najlepšie, Facebook mi teraz pripomenul. A možno aj Skype, keď si pozriem. Aj Skype mi pripomenul, že máš narodeniny. Robert debil mi napísal, že pozerá stream. Dodám to teraz veľa, není ani hudba, ani nič. On sa odpojil kvôli vám. On sa odpojil kvôli vám, ty kokos. Jasné, lebo on telepaticky počul, že aby sme to nechceme. Však on pozerá stream. Ja som ťa tu chcel. Chceli ja len dva silveria k Robo, vieš, že to je Robert druhý silver. Happy birthday, you sexy beast. Tak to ti napísal. Dáme poslednú hru a potom... Idem spať. Ideme spať, hej, potom. Robo, to daj dosť dvojku, ten chlapec ma aspoň, ale nech to pozná sme tú mapu. Išiel srať. Čo ja viem, či sere na Antarktíde alebo u svojej babky, ja neviem proste, hej. Kde išiel? Pre Boha, či nepoznáš Roba, on keď ide srať, tak mu to trvá 20 minút. Kurva. Ja pierkule. Môžem pustiť takú hudbu do pozadí, možno. Mišaj, Michal, aká je tá stránka? To non-copyright. Je Miro, prestaň, prosím, co? Prestaň. Je to NFT, nebo co? Či, ja neviem, jak sa, je to? Ja neviem. A kde ja, ty si slavý, ty slavý. Proč M? Music. He, tu spúšťaj Robo. Čo Robo? Ja sa dáme. Daj Das 2, daj Das 2 pre Nie, daj Vertigo. Hej, však, nie, nech si to baví, Pete. Ale nic nehaj, ten chlapec, more, čo si myslíš, bol na tú mapu? Čo si myslíš, a dnes nehaj baví, ty jenčoký mapu, však chodiť a bezbúdenie. Hej, ja všetky poznám, ja som robil, ak ty, koko ty fajči, daj kde na záchodoch. No však, a kde nás povieme, čo robíš voľnom prečase, ne? Môj Kevin. Si furt nejímať? Miro? No. Miro. Mhm. Mirk. No. Bá, ty teda v poličke s tebou by si idú. Však rozprávam s tebou. No tak ja, keď ja to by si idú. Tak Tak TeamSpeak to nezaznamenáva, ale na streame normálne sa pýtam, že čo. No tak by si idú hlasnejší, že by to zaznamenalo. Ach bože, no. Keď chodíš vysielať s Mirom, kúp si ešte jeden notebook alebo počítač a pusti stream. No však ja to pekne na telefóne púšťam. Let's roll. Jebnutý. Nie, Miro, ty neodpovedaš áno, ty povedaš mhm. Ja som teraz si zapustrím, hej. Ja tu mám chat, ja môžem banovať ľudí. Hej. Ale ešte mi musíš povedať jak. Okej. Tečka. Okej, mám zapnutí iba chat, chat. Mirko, my sme tu dvaja, my sme rýchli. Chlapci, ja za chvíľu stávam do práce. Hej. To čo tu robíš s nami? Som počul, že vieš už hrať za VPčkom. Čo sa naučil? Neviem. Ty si to hovoril, kurva. Ja som klamal. Ako vždy, ne? Uj, Kevin. Pusti nejakú chill hudbu. Hej, Miro, mohol by si pustiť nejakú hudbu pre stream. Ale ja... Robiť. Áno, len ide o to, že ja chcem to potom dať na YouTube a keď to dám na YouTube, tak... Nie, dáme to na YouTube. Neskoro. Okej, tá pička skurvená je na šorte. A váš smiech bude ako highlight. Ja, bude ako výsledný.
their landing zone. Ale to piči, skoro. Co chcesz? Tak, tak, to piči, cikaj, cikaj. Nie wiem, skakać. Jaj, dostał sam na piciu. Petek, ty mój kokot kompaty. Użycie, daj mi vipo. Daj mi vipo. Ja ach, Boże mój. Chujem krynu, git na potoli, hej? Dobry Petek, okej, okej, wrad mi vipo. Okej. Chłopcy, inaczej ja są spór, hej, czy ma pukacie na streamer. Jasne. Normalnie daj YouTube, tam napisz chillation, a puści to. Ten mądry człowiek grawi. To jest dobra zbroń, można ją wyciągnąć. Tak. To jest super zbroń, ja sobie będę grać. Ja mam na nią skinkę, jeśli chcesz. Nic trafić. Miro, czujesz? Normalnie daj YouTube, tam napisz chillation, a puści to. Dobra, no teraz, teraz nie, pogrzebujmy czas. Miro! Teraz gramy, teraz gramy. To prestream, mnie to nie zaujma. Teraz gramy, potem. Ej, damy timeout. Urob to prestream, pozerajcie dwaje ludzie, ano. Tam Pepicie, a i Roby. A i Tetrapał. Tetrapał ma też pozera. Ucha, Miro, ty. Będziesz jak sami. Tak? Ty si ma zabił! Ty si ma... Aha, okej. Okay. Ardi, Ardi, co robisz? Nie rob si piciu, prosi. Jak idzie Ardi? Ako ci idzie? No. Pozeraj jak zje, pozeraj jak zje Ardi. On zje, no wszak mu fuk zje. No, okej. Na lewo. Okej, no Ardi, ty si ma zabił. Czy nie, Ardy? Pecio, ty si ma zabił. Miro. Co chcesz? Miro, daj YouTube, a daj tam chillation. Czujesz, jak ty to odwalisz. Poczuwaj swój stream. Za chwileczku. Stream je twoja odozwa. Hej. Te trapa, powiedz mu, co się myślisz o nim. Że decoy long. Hej, a ja mu idę z głowoką. To jebna to, Miro, to jebna. Au! Jste prijebaný! Ďakujem ti, Peter. Nemá takú veľký ping. To iba ja mám najväčší ping. Ty máš. Ja mám minus jedna. Kúpme toto. No mal to byť double doors. Nepovedz. On si kúpí po. Mio, kúp mi Mac 10. Zatiaľ to ako. Tato jebne tebe. Díky. Ty tak laguješ? Počuj, oranžový. Oranžový, prečo tak laguješ? Došli mu na boje, Miro. Nemáš zabiť, Miro. Kurwa,
Franžovi. Počujem sa. Perliček, vek. A čo bolo to z nipa, kto mám boja kúpiť? Nie, to je čistý pečišek, to je munition. Dark Vader. Okej. Že Robert vo mojej dneciach hľúčal, že tak myslíš. OK, ide po bombu. Som nestihol, hej, proste prešiel. Dobre, ja si musím ísť. Opa. Som dal hlavu ináč. Nevidel som. Kurva, jeden na parmi. Zase za ugo. Zase za ugo. Zase za ugo. Zase za ugo. A teraz kto? Minus 50. Čo chceš? Si povedal po tejto hre, no tak daj to. Už som to dal. No nie, ja žiadna chyba. Jasne. Či to iba na streame? To áno, iba na streame bude to hrať. A prečo? Nebudem to púšťať do tým zvyku. A neviem ako. Ďakujte na to. Čo to ti jebe? Hej, nie. On má toto 30 HP. Čo to má na Joby? Miro. Hrá to aj na streame, Miro, či nie? Áno, hrá to na streame. Daj, že popuje, Robert. Super in liquor, sudy, money. Petr, chceš vypo? We must move. Hej. I'm throwing smoke. Decoy. Chceš to robiť? Ja chuť toho človeka. Na to nebaví. Mirku, rob to. Čo rob to? Rob, čo ťa baví. Ten ma zabil, Robert, ten ma zabil. Aj teba aha zabil. Ne to, tak to jebem. A to je aha, prečo? Koľko máš FPS? Oranžový. Oranžový, koľko máš FPS? Ideme hrať, všetci rečne na ovo. Máme tam granáty. Daj mi vipo, No, má na spavne. To nemá na kúma spavne. Jeden nekaty. Jeden v katak rašuje, rašuje. Pekne, pekne, pekne. Rašuje tečko. Jeden. To je koho vypo? Na libo! Čete spam, čete spam. Ja som povedal, že ten spam rašuje. Kto, kedy? Budem mať vypo. Okej, Jardy. Jak to je čistý lag, nevidíš? Na spawne je vypo, keď chceš. Mirku. Mirk. No. Chlapci, no však poďme, čo sa deje, to dáte. No, máme podporu, chcete, chlap. Ha? Akože... Akože za... Víš, čo je? Posledných 5 hodín sme vyhrali, alebo 6, sme vyhrali asi iba jeden zápas. Ani jeden? Jeden možno. Pohaj, keď to Mirku si zrobil druhý účet, asi píše komentár. Wow, už až tak tieto tajemničky.
Tu nie masz czas. A widzicie ten Bóg? Nie. A i na Silvera słuchaj. A jaki Bóg? Nie rozumiem, ten Bóg, jaki Bóg rozprawasz? O jaką Bóg rozprawasz? Halo? Nie chcemy się z Tobą bawić. Tak uważnie. Matię, a robisz tak na spawnu. Gdzie? Na spawnie Awo je. Nie widzimy go nigdzie. Nie, nie, nie. Mają autolamu na beczku. Mhm. O Robert! O Robert! O Robert, ty si čo dal? Ty si dal... Aj to na podorok si dal. Aha, pewniczek je to na ciebie. Ty chłopie, ty to musisz dać, my wierzymy w ciebie. Okej, już si to nie dał. Odberuję to ciebie. Skąd je ten trafał mnie? Poznasz go osobnie? Nie, teraz ma follow na streamer. Nie, nie ma, nie si prosty Silver, to co, chodzi, ja jestem gdzie Silver. Są Silvera specjalne. A prosím tě, nevyprávaj to. Skúsim rašnúť longa. A je, Mirku, to najlepšie tak. No však pozeraj. Tak ne. Ja som im dal hity. Ardy, ideš. To je tvoj, hej. Zabijaj ma. Flashback. Tak je, horíš. Tak niczym strzelaj, masz. Ale napisał, że wow, to co było, co było, co? Jak myślisz to, co było, co to, co to było, tak to było, nie? Czy nie? Ale co się stało? Że ty zrazu hrasz. Ty kogo dejmowałem na siedmiczku. A ja som otrafił chyba raz za 40. No jasne, 33 ma dole chat. Prebi si, prebi. Na lewo. Zabrali na czasy, zacząć grać, nie? Hej. To na łągu. Kto dał, co na łągu? Memo, to tobie. Te trapał. Zgadzi się. Koszyk. Okej, kto chce wipo? Zajebiście, bizona. Pięknie, Ardian. Jeden spodekaty. Minus 97. Chodź, pipisz torku. Aha. Ja už som unavený, to už nejde. Ani ja. Ale to chvíľu stávať. Tu už ani spaty nejde. Nie, tak musím sa kúžiť spaty nejde. No jasné, to mám. Máš bombu na sobě.
Šak! Kdo to dáš na tě? Půjdu ty děje. Miro, tvoj gavin je pomáhá, jsem mu dal jen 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 Chápeš? Ne, nechápem. Já ne, já vůbec ne. Tak já nevím, že máme tu jedného fanušíka, chlapci, takže já nevím. Já píť. A kde jen tu v tato hrají? No a čo teraz? A je to dvona. Ty kohoč, čaj, tatíček, pegabí. We will drag them from our lands. Pravdu, že nemám pakelnička. A čo, frameček? No však dobre čo, Pekniček aspoň je lepší než my. I'm throwing a flashbang! Pekniček je tak zalagovaný ty kokot, že ma normálne odjebalo. Ale on má zatím asi najlepší ping, má 21 ping ty kokot, ale laguje jak piči. Co zadu? No však hej, však... A kde je ten info dáva? Už nie som poslepý. Hej no. Ale všetci máme 3 na skillu, okrem Adriana. Má zlavosť. Myslíš smrti, hej? Mirku, no a toho štvrtého, budeš doma? Neviem, prečo? Apríla, však... Vieš... A čo je vtedy vlastne? Však... Ideme kompet. Ideme kompet, nie? Čtvrtého apríla ideme kompet, hej? Čo si ja? Mne sa nechce. No kurva, tam je Dory! Dvere, Miro. Miro, to má byť hlava. Však dal mu holu. Nie. Dal mu holu. Ty kokot, vytahol bang hlava. Kúpte molotovie, začo háčme tak, kde ich. Jebám. Po tebe. Ty by sa netrafil, ty geňo. Posledne koho? Hej. Ja som si mohol kúpiť vám aspoň bestu. Ešte. Jebe. Čo si vravel? Nič. Flashbang. Čo ten Tusu, reportite ho, že kazí hru. Kto? Tusu. Tusu, kazí hru. Prečo? I never forget me, že kazí hru. A prečo? Lebo si kúpili to ten autonubu. A čo? Ty kazí hru, ty posledný, ty debilko. Ja som posledný? Gol 4, no, posledný si už. Ty prečo v kuse narážeš na moju gol 4, akože? Bo si koko zlupý. Za teba, sme to bolo! Ja nemám dobré sluchátka, chlapci. Vieš? Ty trápal na vlady, že ja mám ty. Keď ti Peťo dá Esmirovi fajči Peťa. Prečo by som mohol fajčiť? Te, kurva! Peťo, tak by si mi fajčil. No, Peťo sa tak snažil, že ty kokot. Jak som počul, že ťa vyfajčil, tak radšej som prehral. Radšej som prehral. Chlap, chrašby. Granáde, hej. OK. Miro, Muzíček, ide so mnou na bezko, hej. Miro. No. Kývaj, keď hej. Granádu double doorov, nie do nás. OK. Let's go. Ty kokoti. Ten prvý. No, už zarobíš kýby. A bude mi rád. Som si ich pozabíjal. Jeden horné katy. Muzíček. Muzíček. Tak sa píše. Ja to nechápem, chlape, vo maje. Proste vo maje všetko toto achievementy. A ja mám. Je super dvojka. Tak čisto je Miro. Hej, lenže Miro robil achievementy na botoch. No, a on to robil na Mirovi. B, Miro, B, B. Hej. Rok, nedáš, máš reporty. KURVA! Ja ťa to ne... A to nebaví. Poďme sa všetci navzájom, poďme sa každý navzájom upaliť. Ten trápal. Aký máš rank? Poďme sa všetci navzájom upaliť. A ja dostanem ban. Každý seba, ty debil. Teraz nie som, že pak sám seba zabiješ.
Nie, ja dam si Ace'a. Okej, okay, ja sa upalem tu na hranici, hej? Let's go, let's go! Nerobte to godiny, hej? Snažte sa. Pol hodiny, chlapci. Díky robote, si ma zabil. Pol hodiny. Ale jak to, ja som aj po seba hodil molotov, prečo ma nezabil môj vlastný? Lebo si to nehodil, ty kurva, ty jebána. Hej, Mirku, idem ťa sledovať na 100%. Miro, je to na tebe. Pozeraj, jak zaujali. Miro, pozeraj na nich. Miro, pozeraj na nich. Miro, ťa majú piči, ale... Pozeraj na nich. Slucha, bez sa tak. Tantričku. Jej! Bolo to posledné náhodou kolo? Aj, bolo. Miro, Summit začal streamovať. Tá čo už. Však ešte len začal streamovať a už máš 6000 divákov. Ale ja streamuješ 4 dní, máš 3. On dostal ban, ty kokos, prosím mi kolo. To je dement. No však pohodíš, ale však aj tak nedeme baviť dále, takže ho. Ach, bože môj bože. No, poďme sa svoje deranky, všetci chlapci. Je to tam! A ja kde je tam? Ja nie. A kde sme gol dvojky? Miro, Tetrapa sa ťa, že ako často streamuješ? Ak príde väčšinou, keď mám čas. Takže teraz, nakedy, tak akože každý deň. Taká sofistikovaná odpoveď, ale... Poď. Napríklad teraz som bol 2 týždne v prdeli. Miro, nedaj si zdieľanie CSK, ale daj si zdieľanie celej obrazovky. Prečo? Teda ako čo robíš, lebo chcem vidieť čo robíš. Miro bol 2 dní v Česku, kde ho byli. Miro, jak sa voláš na Twitchi? Alcatraz, ALC4CZC. Ale co? Ale co? Nie, ja ho mám na Twitchi. Ale však ja mu robím toto, nie. Kurva, moda. Hej, ty mu robíš kurvu, ja znam. Moda mu robím. Miro. Zapínaš? Už som to zapol. Okej. Okay. No a teraz môžeš robiť. Ale máš to 20 ty pozeraš vlastný stream, hej? Vieš čo, áno, áno, pozerám vlastný stream. Robo, napíš mi, jak sa volá. Tam chat zapnutý. Čak, chat si môže dať osobitne. Áno, ja viem, ale nechcel sa zbytočne veľa roboty. Hej, pičovi, na neroboty. A pozatváraj si tie okna v tom Chrome, hej? Prečo? Lebo ma to deprimuje. Tu na... J.K. Rowling. Tu na anime. Tu na ďalšie anime, tu na more anime, tu na detské porno, childporn.atlas.sk. Okej, kde je report tu? Však nie... Zrovna na políciu. Však tu, childporn.atlas.sk. Nugget porn. Aký pozeraš ty si kar? Tu na... A čo na Hearthstone? Môžete čuti. Vidok všetko mi na popzerať, ty na to vidia. Ja budem takto pozerať. Cestované poriadky. Pokiaľ nebolo. Tu som si pozeral na monitory, že rozmýšľam, že si kúpim druhý. Ty kurva jedna, ty si sa odlobol. Idem, Tetrapal išiel preč. Hej. Dobre, majte sa, maj sa serus. Bro. Kde ideš, Mirko? Ja som povedal... Ty máš aimbook position, hej? No typne. Čo mám? Tak nemám to tvoj bank? Ktoré monitory si kúkal? Toto je tu. Ja mám ten istý. Tento tu mám. Počkaj, lebo tvoj stream je trochu slabší, vieš. Teraz pomalení. Daj. Mhm. To zatím ešte vidím CS-ko. Teraz vidím, ktorý monitor. No, monitor. Dajme tomu, že... 128. To ten tu, no, teoreticky, hej. To ten to mám. No, predaj sa skončil, tak ako máš. Dobre, tento tu vidíš. Ten sa ešte neskončil. Okej, tak počkaj, pokiaľ to najebe. To je ten istý. Počka. Akurát, neviem čo. Taký zouvy. By BenQ. To je BenQ, no. No aj, ale je to taký zouvy by BenQ. To je Kazmirus.
Mišo. Mišo, ty si tu? Asi nie. V tvojom čete. V mojom čete je Kasmirus? Není. Není, ale sa vidím na viewer list a dám moderát. Ale píše mi štyria toty a píše mi i, ja, Kasmirus a Tetrapal. Ja už zále nebudu. Ja už nebudem hrať. Čo nebudeš hrať? No copyright music, Miro, ideš? Akože no, chcel som načo také pustiť, ale bohužiaľ ste ma prehovorili. Ináč tu by som mal mať... Keď si dám môj stream, tak tu by som mal byť, hej, som tu. Na tryharde. Zajtra zase spustíme Mirku. Sedet. Kde si ty? Aha. A tam cez to ťaňa šli, či jak? Asi, neviem. Wow, traja. Že leak, ty kokot. To hrá leak, ty kokot, to chcem vedieť. Komu dáš hosta? Nikomu. Komu by som mal dať hosta? Tak neviem. I hear. Menší pohľad by to chcel. Áno. Čo si povedal? Mardy? Haló? Že zdochni, ti povedal. Mám prečo ho zdochnúť? A spýtaj sa ho. Ardy, nebuď na zlý na mňa, prosím. A z toho chlapca toho tučného tam napravo do to si ty. Robo, to si bol ty. Ty máš na pozadí, na Steame, brata. Jaže brata kokos. Už vypíneš goučka, pokud goučka. Áno, goučka. Kto píše goučko? Ale ty si ma, kokoťu. Tak. Miro, ty máš 300 vyhrátych a ty go trojka. Ja mám 702A. Asi je go dvojka. Vidno, že si poťahne. Prestajem za mi hrať kompety a do týždňa som sám akáčko. Stavka? Dáme sa. He? Dáme sa. O čo? Chceš? O čo sa stavím? Ja chcem vedieť, čo sa stavím. 30 euro. Hm? 30 euro, že do týždňa budem akáčko späť. A budeš ty hrať? No nie, dá mi Robi hrať. Možno stavia, čo chceš. O čo tiež môžeme staviť sa? O kebab. No určite na čo kebaby. Ja peniaze mám, koľko chcem. Spoje, skrutkové spoje. Čo? Skrutkové spoje. Dojdem do Košic, štého. Nezajímá, že ty dojdeš do Košic, nikto nezajímá. Mirko, ukáž mi tvoj počítač, tvoje specifikácie tvojho počítaču. Môj počítač, akože čo chceš vidieť na môj počítači, nerozumiem teraz, čo chceš vidieť. Počkaj, ja som ešte len na Steame, ako kúkaš CS-ko. No a čo chceš ukázať specifikácie, ja nerozumiem, čo chceš. No však daj search a daj tam te info. Info? Systémové informácie? A potom chcem vidieť speed test. No toto, čo chceš? Neviem, čo chceš.
Tak ja neviem, jak to je po... Ja by som ti to dokázal, akože povedať, že čo v tom máme, ale tá... To je tak... OK, to je dobre, to je dobre, to je nechaj, to nechaj. Staršia verzia, prečo sa neupdateš BIOS? Aj 5-ku, 4-9-ka. Máš ho natiahnutý? Viem ho tak... Viem ho tak až na 4,5. Prečo ani tak než? Lebo mám boxový chladič. Aha, takže trebalo by to chladiť, že? Nie, že trebalo by to chladiť. OK, aj grafiku, kde máš mil? R9 380. No dobre, teraz daj speed test. To kde nájdem? No však do Google napíšeš speed test. Toto tu? Toto ja tu? Neviem, ja som ešte na informácie, chápeš, pokiaľ dojde tá. Dobre, speed test, myslíš akože internetový test internetu? Nie, Mirko. Ja neviem, čo... Riko z mojej MBčky. Eš čo, tvoje psa. Kokot. Orange, hej. Tam vidno tvoju IP adresu, ty kokot. No a čo? To by som nerobil na Steam. Čo a, ti jebe? A tvoja adresa není nič, čo by bol, je súkromné. Tak ako taký menší DDoS by ti istko uškodil. Resetujem router. Máš, máš dynamickú IP adresu? Vieš o, čom, vieš o čom je DDoS útok? Že ti zajebe router alebo switch, že ti zaplní tam nejakú tabuľku a že sa proste zablokuje. To nie, sa... proste vysiela falošné údaje, že chce veľa ľudí sa na teba pripojiť. No. Tu máš môj, ale... Teda to znamená, že tie tvoj router není schopný toľko vysielať, tak preto ti zablokuje všetky vstup, kanály. Vstup, no, všetko tie porty ti zablokuje, no. No však hej, no. No a vyriešil to, to tým, že to reštartuješ, jednoducho, koniec. No, no, ale... Tu máš môj speed teda, test, máš... akurát, že ja mám radšej okolo normálne viacej toho, teraz streamujem to preto. Miro, ty nevieš, čo by ja som dal za to, že... by som mal tvoju, hej? Teraz ja tebe dám, hej? Teda ja ti pošlem môj, hej? Tak to je v noci o 4 ráno, kde nikto není. Zase kokotiny nespraváš. Žiť mi chuj. Ty sa tým máš dynamickú IP adresu, hej? Neviem, že čím asi nie. Alebo hej, ja neviem. Tak by skúšaj, keď tak teda uvidíš. Nebudem ešte to nebudem teda. Asi mám statickú. No dobré. Už není nikto na tvojom. To je Paťka. Mirku. Čo by si rád? Mir, kto Paťa? Tu ješ? Nikto. Kúkaj, ti pošlem do toho, hej, David. Čo je Ardy, porozprávaj mi to do mojho uška, a nie takto cez chat. Čo? Yes. Povedz mi, čo ti píše. Však ty to vidíš, čo mi píše. Nevidím, čo mi píše, si vypol stream. Ja som vypol stream, ani piču som nevypol stream. Ale vypol si stream, je černá obrazovka, Mirko. Koľko som vypol, a nie stream. Čo, toto ty máš? Pekne. Môže byť. A Dian, ty špina jedna. A ja ťa ľúbim, Ardy. Hm.
Dobre, Hardy. Dobre, jest co? Kokotko. A dobre. Ja wypinam już asi. Ja mu dam ban, hej. Nie dałem ban. Już mu dał ban. Co to robisz? Noob, debil, autista, zdochni, kokot, Miro je kokot. Nie pozerajte ho, lebo je buzaran, ktorý sa bojí dievčat a bezdomovcov. To by sa nebol bezdomovcov. RD 551 has been banned from this room by Batty Boy 3. The fucking admin. Kto je Paťka, Mirku? Nepoviem ti čo. Ja som oznámil s tým dievčaťom. Musím ťa nejak dlho si ho zapanoval, ty debilko. Navždy, permaban. Čo? Nie, ja som mu dal permaban. 10 minútový timeout. A on, ja tam, on mu dal permaban. To teda už nikde napíše. Dobre, tak má útban. To neviem, nejak sa dáva. Ja som mu dal útban. OK. Čo, Ardy už ma ban? Keď chceš, ja ti ho môžem ešte dať ban, keď sme u toho. Aby mi nebolo ľúto. Okay. Ty máš one Twitch BTV? Kto má Twitch BTV? Čo je Twitch BTV? No však toto mám ja. Mám iba Better TTV. Ja aj toto, hej, mám to. To je zdaj bíste. A kto sa bal bezdomovcov, len Miro sa ich bojí. Vieš čo, Dobre, vybíjam stream, aj tak sa nikto nepozerá. Ja pozerám, Miro. 6 ľudí tam máš. 6 ľudí? Kto tam každý? 5 viewers. Čo mám, Ziga? Aha, tam bola apka zase. Však bude príliš slavný, nie, prosím. No čo, Ardy, MC Stiak, či ja neviem, čo píšeš do chatu, chápeš? Strašne si pomaly píšeš. Som na permase. Dám time off, ty kokotok. Čak mi to je jedno. Ej, no tá, ty si chlap, Ardy, teba si cením, ty vieš taký, ty si taký komerčák. Hej, ale prídeš do Košice, ty uvidíš, ak dosaš na piču. Oh, od koho? Povedz mi ešte od koho. Nevidíš. Ešte mi povedz, že má svojich ľudí. Tam mám, na vakaného Mira. Aj no. Mišo, čo robí? Neviem. Asi hraje Diablo. Povedz mu, že niekde spí. Niekde čo? Niekde spať. Mišo, máš ísť spať. Čo vraj? Prečo? To ti, ja neviem prečo, to ti hovorí tento tu debilko. Ktorý, Ardy? Ne, Robert. Prečo máš spať? Že zajtra nestane. Čo by mal ja za deň celé 2 hodiny. Ja mám za deň celé 2 hodiny vstávať do roboty, tam jebe. A na čo by mali spať, Mišo? Koľko to bude spať? Koľko to bude? Nie, Mišo musí ísť spínkať, vieš, Mišo sa musí ešte vyspať. On nemá 18 termín, vieš. To ani ty rozumovanie máš. Zostal.